Volám sa Lionel Štok. V Taliansku som vybudoval úspešnú firmu. A tak som sa jedného dňa rozhodol skúsiť niečo, čo by odo mňa nikto nečakal. Oprášil som starú rodinnú receptúru a proste som vzal život do vlastných rúk. Pretože len tak vznikajú výnimočné veci. Tak na vaše príbehy. Vernet Štok.